Prečo by mal byť Peter Pellegrini premiér? Počas vlád Igora Matoviča a Eduarda Hegera sme boli svedkami chaosu a neistoty aj v školstve. Nemôžeme už dovoliť, aby sa takéto časy vrátili. Nevyhnutne potrebujeme stabilné a predvídateľné školské prostredie. Potrebujeme sa venovať dôležitým témam ako duševné zdravie, financovanie školstva, podpora stredného odborného školstva, ďalšieho vzdelávania a rekvalifikácií, platovému ohodnoteniu v školstve, budovaniu kapacít materských škôl, modernizácii škôl, ale aj obsahu vzdelávania. A na toto všetko potrebujeme silného lídra. Toto vtedajšia podpredsednička Európskej komisie napísala v liste premiérovi. Peter Pellegrini robí úžasnú prácu pri zabezpečovaní zavádzania moderných technológií v školách a pri úsilí, aby si všetci žiaci osvojili digitálne zručnosti. Áno, práve Peter Pellegrini naštartoval významnejšiu digitalizáciu vzdelávania. Peter Pellegrini sa tiež zasadil za navýšenie počtu slovenských študentov medicíny, aby ich v budúcnosti bolo v systéme dostatok. Za Petra Pellegriniho boli zvýšené platy nastupujúcim učiteľom a učiteľkám, lebo vie, aké je dôležité motivovať mladých ľudí, aby sa učiteľská profesia pre nich stala atraktívnou. A ako prvý v histórii našej samostatnosti sa s partnermi dohodol hneď na dvojnásobnom výraznom zvýšení platov v celom rezorte školstva. Ak chceme, aby naša krajina mala úspešnú budúcnosť, potrebujeme premiéra, ktorý chápe, že investície do vzdelania sú investície do našej budúcnosti. Peter Pellegrini je práve takýmto lídrom. Lídrom, ktorý má skúsenosti, víziu a odhodlanie zabezpečiť, že naše školstvo a veda budú silné a pripravené čeliť výzvam 21. storočia. A preto by mal byť našim budúcim premiérom.